Dobrý deň, vážení žiaci, som ja Sabo, učiteľom biológie, pre 5. ročník základnej školy. Dnes sa budeme rozprávať o jednej takej významnej témy, ako za konie znamená, budeme systematizovať látku, všetko, čo sme robili v 5. ročníku. Pri spracovaní tejto vyučovacej jednotky pomôže nám jeden váš známy profesor, ktorý pracoval v tejto obci a pracuje aj širšie, profesor Miroslav Jurica. Poprosím vážneho profesora, nech sa nám pripojí. Dobrý deň, milí žiaci. Ako čo kolega povedal, dnešná hodina bude nám spoločná, biológia a dejepis pre 5. ročník a pre dejepis bude systematizácia starovekého Egypta. Verím, že táto hodina vám bude zaujímavá a že systematizujete si látku a že úspešne zakončíte tento školský rok. Vidíme tu vidíme túto hodinu, už sme aj spoločne s kolegom spolupracovali, mali sme v februári tohto roku spoločnú hodinu a všetkým žiakom táto hodina bola zaujímavá, kreatívna, vidíme tu aj žiacké práce, ktoré oni tu vytvorili na túto tému spolu s biológiou a s dejepisom. A vidíme aj komisia, ktorá hodnotila našu prácu. Komisia dala peknú mienku o tejto hodine. Mám nádej, že sa aj vám bude páčiť taktiež táto hodina. Prvú hru, ktorú sme si odohrali, je hra asociácia. Istotne vám je známa táto hra, ak hľadíte známy kvíz Slágalicu. Tu by teraz si zopakovali niečo v rámci biológie aj dejepisu. Pokúsiť sa poviazať prírodnú vedu s touto spoločenskou vedou. Zohľadom, že je to posledná hodina 5. ročníku aj za biológiu, aj za dejepis. S dejepisom už ste aj vyšli z látkov, ale predsa je užitočné si to systematizovať a niečo aj zopakovať. Poprosil by som aj pána kamermana, aby nám bol asistentom a aby nám tu pomohol pri tejto hre, ktorá, verím, vám, že bude zaujímavá. Milé deti, začíname hru s asociáciami a prvú asociáciu bude si voliť môj kolega. Už je biológie? Už je biológie. Takto, otvoríme si kolónu B3. Kotúľa potrav. Kolega, máte nejakú ideju? Súhľadom, že som ja predsa dejepisár a za kotúľanie potravu bož by som nevedel uhadnúť, ale niečo sa mi zdá, že v našej učebnici sa spomína nejaký insekt, a to je chrobák, a to by malo byť odpoveď Scarabeus. Áno, máte pravdu, mne sa páči, znamená lopta slnko, tak amulet, symbol egyptianskej viery, otázky je hmyz, Scarabeus, alebo kotuľak, áno, znamená malý hnoj, známy, áno, tak, dobre, latinský Scarabeus. Dobre, kolega, dáte mi zadáte mi polektore. Môže napríklad C3 Mikerin, niečo mi je to známe, nejaký vládca v Egypte, niečo známe, nejaké pyramídy sú tu možno, má to niečo súvislosti aj s Kefrénom, pán učiteľ možno? Áno. Takto sú otázky, tri známe pyramídy v Egypte, známa pyramída na riešenie. Pyramída konečné. Nekonečné, ale za C. Za riešenie polohy C. Máme už dve políčka otvorené.
B aj C, pyramída, Scarabeus. Teraz by ste vy mali, čo ja, hajde vy mne teraz. Hajde, to je takto kolóna A3. Dobre. Rezervuár vody. Rezervuár vody. Teraz som sa zmýlil, čo by to mohlo byť, keď je A3 rezervuár vody. Možno je to súvisť so živočíchom a možno je kolóna A, ťava. Je tak? Áno, správne? Áno, máte pravdu, nám máme dvojhrbu, jednohrbu, uschováva si tuky v tej hrbe, rezervuár vody v žalúdku, nám na ťava sa adaptovala na taký spôsob života. No, výborne, máme už tri poličky. Máme ťavu, Scarabeus a pyramídu. Porozhodnite, vyvážení žiaci, čo myslíte, čo by to bolo konečné riešenie. Pomaly rozhodnite o tom. A teraz prechádzame. A teraz prechádzame na kolónu D. Pánče, by ste mi... Bože, D4. D4. Zdedičňujú sa. Dedičné vlastnosti, ale prenášajú sa z rodičov na potomkov. Znamená, to môže byť široký, ešte tam nemám ešte nejakú ideju, možno D2, by ste mi mohli trocha pomôcť? Môže D2, pán kamerman. Prchnutie vtákov, áno, znamená prchnutie vtákov, zhadzovanie starého papieria a raz nového, otázky je adaptácia, tak, áno. Tak vidíme, čo povie pán kamerman. Áno, adaptácie. Áno. A teraz áno. By som zaprosil pána kamermana, tak aj vy ho vidíte, a tak nám dá konečné riešenie, tak sa on pokúsi ako žiak, tak sa troška vráti do svojich žiackých čias, keď bol žiakom, a na tejto spoločnej hodine biológie dejepisy dá konečné riešenie za túto výnimočnú asociáciu. Ťava, Scarabeus, pyramída, adaptácia. No tak, viete ako, ja vás tu počúvam už 10 týždňov, každý týždňov. Verím, sa niečo naučil, kamerou. Som sa naučil. Verím, že ste sa aj z depisu dosť toho naučili a aj z biológie. Áno. No tak podľa mňa by to mala byť púšť. Hajde, vidíme, či náš pán kamerman bývalý žiak v základnej škole, či vidíme, či riešil konečne riešenie. Áno, púšť. Máme na Scarabeus, logická asociácia na púšť, takže je púšťa, ho môžeme nájsť. Ťava, logicky adaptovala sa, znamená na život púšti. Pyramídy, áno, logicky, tak môžeme nájsť. Púšťach a adaptácia na všetko. Je to taká tieto živočíchy, Scarabeus, ťava, znamená ešte vodné druhé živočíchy sa prispôsobili na taký život. Milí žiaci, piatáci, verím, že vám táto hra bola zaujímavá. A teraz by kolega Janko Sabo pokračoval s biológiou, s prezentáciou a systematizáciou a potom onedlho sa ja vrátim depisom. Ďakujem kolega. Pokračujeme ďalej so systematizáciou látky biológie. Nájdeme si opakovať látku, ktorú ste sa učili najväčšiu časť v prvom polročí, najväčšiu časť prvého polročia. A ste sa učili o životných dejoch. Znamená, to sú procesy, ktoré zabezpečujú život a existenciu organizmov. Nájdeme, čo je to potrebné všetko, na ktoré to všetko životné deje organizmy konajú, aby mohli prežiť. Jeden z takých znamená najdôležitejších životných dejov je výživa, znamená výživa, čiže znamená spracovanie výživných látok, ktorá nám zabezpečuje energiu, aj čím dostávame stavebné látky. Druhý životný dej, dýchanie. Znamená dýchanie je dej, ktorým vnášame do nášho tela kyslík, tak ďakujúc ktorému sa tá potrava, ktorú sme spracovali, ktorú sme zniesli do nášho organizmu, rozloží. A vydychujeme taký plyn, škodlivý plyn, oxid uhličitý. Znamená, to by bolo dýchanie, znamená výmena plynov. Vylučovanie, zbavovanie sa škodlivých látok, znamená, máme vylučovacie ústroje, ako sú obličky, tak vylučovacie
ústroje, akože koža nám, cez kožu sa zbavujeme škodlivých látok, znamená potením taktiež, znamená vylúčujeme škodlivé látky aj preko tráviacej sústavy, znamená hrubého čreva, znamená tým sa, to sú niektoré ústroje, pomocou ktorých sa zbavujeme škodlivých látok. A to sme sa učili v 5. ročníku. Ďalej rozmnožovanie, znamená vývin jedincov, predovšetkým znamená rozmnožovanie, nastávanie nových jedincov a predlžovanie druhu, znamená zachovanie druhu. Za to je významné rozmnožovanie, aby sa zachoval druh, existencia druhu. Rast, znamená, keď sa zväčšuje veľkosť buniek, zväčšuje sa počet buniek, znamená, keď sa bunky delia, organizmus aj rastie. Vývin, znamená, keď sa prichádza do premene vlastnosti buniek, znamená, keď bunky menia časom tvar, znamená, keď sa narodíme, prvo všetci máme rovnaké bunky a tie bunky časom menia svoj tvar, znamená, postávajú hviezdicovité, ploché, okrúhle, znamená, mení sa im tvar, ako i premena ich úlohy, znamená, sami tým sa mení aj úloha tých buniek, dostávajú špecifickú úlohu každá bunka. Ďalej máme dráždivosť, znamená, čo bola dráždivosť, reakcia organizmu na rôzne podnety z vonkajšieho prostredia. To je vlastnosť každej živej bytosti, aby reagovala na podnety z vonkajšieho prostredia na odriadené spôsoby. Pohyb, znamená zmena miesta, tak znamená, všetky živé bytosti sa pohybujú, znamená, to je vlastnosť živých bytostí. Ďalej ste sa učili taktiež, že všetky živé bytosti sú stávané z buniek. Bunka, najmenšia základná jednotka stavby každej živej bytosti. Základná stavebná a funkčná jednotka každej živej bytosti. Ako čo je dom stavaný z tehle, tak je aj náš organizmus stavaný z buniek. Taktiež nám ste pozorovali pod lupou bunky z pomaranže a v 6. ročníku nám budete pozorovať aj bunky pokožky cibule pod mikroskopom. A to vás čaká v 6. ročníku. Ďalej máme jednobunkové organizmy, ste spomínali, taký známy jednobunkový organizmus baktérie, znamená baktéria, ktorá má dedičný materiál rozptýlený po celej cytoplazme, znamená má neorganizované jadro a je to jeden jednobunkový organizmus, znamená v tej jednej bunke sa vykonávajú všetky životné deje, ktoré sme doteraz spomínali dnes, aj ktoré ste spomínali v prvom polročí. A máme aj mnohobunkové organizmy, znamená, kde sa bunky špecializujú za určitú úlohu. Taký známy mnohobunkový organizmus sme práve my, ľudia, znamená, živočíchy sa tu, rastliny sú mnohobunkové organizmy, znamená, huby môžu byť mnohobunkové a tak ďalej. Znamená, ďalej, nastavný životný dej, znamená, keď pomaly ako nám bunky odumierajú, prichádza k starnutiu a smrti. Znamená, to je už keď bunky brány tratia tú vodu, znamená, životné deje sa pretrhávajú v tých bunkách pomaly a zakončuje sa, znamená, životný vek starnutím a smrťou. Taktiež vlastnosť živých bytostí, že sa aj rodia, znamená, tak, znamená, to je prvá vlastnosť, ktorá taká významná rodenie. Vlastnosti živých bytostí sú, že majú aj spoločného predka. Všetky živé bytosti majú aj spoločného predka. Za to dnes troška poviažeme našu biológiu aj s dejinami, inak vidíme, ako to bolo skôr. Znamená, systematizujeme si troška aj látku z dejepisu. A vlastnosť živých bytostí sú aj adaptácie. Dneska by sme venovali troška viac pozornosti týmto adaptáciám. Čo sú to adaptácie? Charakteristické vlastnosti, ktoré umožňujú živým bytostiam prežiť. Znamená, aby prežili v špecifických ekologických podmienkach stanovišťa. Znamená, oni predstavujú evolučný výsledok dlhodobého procesu prispôsobovania sa vonkajšiemu prostrediu. Znamená, stávajú sa dlhé časti adaptácie. Znamená, nie sú to, krátke procesy, sú to také dlhodobé procesy, znamená, a kde sú zapísané tieto vlastnosti, zapísané sú v génach, prenášajú sa z rodičov na potomkov. Znamená, to bolo prispôsobovanie, skrátka môžeme povedať, takto adaptácie sú spôsoby prispôsobovania sa živých bytostiach na podmienky vonkajšieho prostredia.
A teraz tak vidíme troška v rámci tých adaptácií zo pár úlohov si spravíme, znamená, predovšetkým pôjdeme na adaptácie na život púšti, lebo budeme aj v rámci dejepisu spomínať ten Egypt, znamená, Egyptom sa budeme zaoberať, tak vidíme, ako sa to živé bytosti prispôsobili na tú teplú tropickú klímu. Takú jednu otázku by vám postavil, ako sa to faraón, čiže Arapi, adaptovali na suchú, teplú, tropickú klímu. Na ktoré to vlastnosti oni majú, ktoré umožňujú, aby prežili v takých trocha ťažších podmienkach pre život. Jedna z takých vlastností je práve táto tu. Znamená väčší povrch nosa, a čím je väčší povrch nosa, tým je väčšia sliznica pre chladenie teplého vzduchu. Znamená, oni majú troška možno taký väčší povrch nosa samým tým, aj väčšiu sliznicu, čo umožňuje sa lepšie chladenie toho teplého vzduchu. Sme spomínali Skarabeusa, čiže Skarabeusa posvetného, čiže toho valihnoja. Tak vidíme druhú otázku. Uveď aspoň dva spôsoby adaptácie Skarabeusa posvetného na život púšti. Vidíme, ako vyzerá tento hmyz, že má telo podelené na tri časti, má hlava, hruď aj brúško. Vidíme tri páry nôh, áno, a tie nožky mu pomáhajú v niečom, a to je jeden spôsob aj adaptácie. Tak vidíme, ktoré by to boli dva spôsoby. Znamená, má tú vonkajšiu kostru, videli sme, že má takú pevnú vonkajšiu kostru. Prečo má takú silnú, pevnú vonkajšiu kostru, zloženú z látky, to sa nazýva chitín? Táto kostra je taká dôležitá, lebo znemožňuje vyparovanie vody z tela. Znamená, znemožňuje, aby tá voda vysýchla, aby vyparila z tela. Aj videli sme, tie nôžky mu pomáhajú, aby si spravil guľvočky, znamená z hnoju. Tie guľvočky mu slúžia ako potrava pre seba aj svoje larvy a táto si robí tie guľvočky z výlučkov cicavcov, slúžia mu ako potrava predovšetkým. Ďalej následná úloha, ak vidíme, isto úloha, otázka za adaptácie. V údolí podĺžky druhej rieky na svete, rieky Níl, žije okolo 70 druhov rýb. Medzi nimi je táto jedna veselá rybka, vidíme pekná nasmiatá rybka. A tak vidíme teraz, ako máme tú problematickú situáciu. Ďakujúc ktorému ústroju sa táto rybka orientuje v priestore, cíti chvenie a pohyby vody. A neobáva sa lodi a preto veselo si pláva. Či je to chrbtová plutva, brušná čiara, bočná čiara, alebo či je to všetko od uvedeného správne. Porozmýšľajte o tomto, spomínali ste aj adaptácie u živočíchov na život vo vode. Čo by to bolo správne? Tak vás poteším v 6. ročníku, keď budeme spracovať takéto organizmy, keď sa budeme zaoberať ponovo adaptáciami, v 6. ročníku čaká nás aj pitva ryby. A tak vidíme teraz, ako sa to táto rybka prispôsobila na to, aby sa neudrela túto loď, ako sa to orientuje ona v priestore. Áno, ak si dali správno, že po C, bočná čiara, čo je to bočná čiara? Zmyslový orgán, vidíme, ako bočná čiara ide tu od hlavy až po chvôz, sa ťahne, ťahne sa po bokoch tela a ryba pomocou tohto zmyslového orgána cíti chvenie a pohyby vody, vraveli sme. Túto bočnú čiaru môžeme vidieť, keď budete doma pitvať rybu, všimnite si na tú bočnú čiaru. Na základe spôsobu výživy Skarabeus patrí do. Jednak vidíme teraz trocha o tej výživy. Podelili sme organizmy na autotrofné, heterotrofné a mixotrofné. Rozprávali sme sa o autotrofnom spôsobe výžive, je keď organizm sám sebe si vytvára potravu cez proces fotosyntézy. Heterotrofná výživa, keď organizmus vnáša do seba hotovú potravu, nemôže sa sám vytvoriť potravu, ale vnáša hotovú potravu. A mixotrofný je ten organizmus, ktorý sa stravuje aj autotrofne, aj heterotrofne. Na oba spôsoby výživy používa. A tak vidíme, trocha som vám pomohol, si to zopakovali a teraz, čo by bola správna odpoveď, tak vidíme. Na otázky je vraj ten Skarabeus a vidíme, že on sa stravuje vraj sme týma na tým hnojom, výlučkami, cicavcov. Teda
Znamená, správna odpoveď je, že heterotrofný organizmus znamená, nie je autotrofný. Prečo nie autotrofný? Lebo nevytvára sa na sebe potravu, ale používa hotovú potravu. Hlavným dýchacím ústrojom skarabeusa, čiže hmyzu, sú. Znamená, ste spomínali, ste sa učili dýchaciu sústavu. Znamená, hlavná úloha dýchacej sústavy je výmena plynov, to je vlastne všetkých živých bytostí. A inak vidíme, ktorý je to hlavný dýchací ústroj u skarabeusa, ktorý patrí do hmyzu, čiže insektom. No, či sú to pľúca, či sú to vzdušnice, či sú to žiabre, alebo kož. Vy viete, že my ľudia hlavný ústroj pre dýchanie máme pľúca, tak? Áno, to istotne viete. Žiabre, ste spomínali, na žiabre dýchajú tak obojživelníky, napríklad larvy. Žabou, znamená, dýchajú žiabrami, ryby dýchajú žiabrami, tak kožou niektoré, napríklad dažďovka zemná dýcha preko koži, žaba, dospelá žaba tak dýcha preko koži. A už to vám aj pomohol, znamená, prakticky ostalo nám slovo B, znamená vzdušnice, tie vzdušné cievočky, to sú dýchacie ústroje u hmyzu. Ešte sa nazýva aj po latinsky trachej. Stretnete sa možno aj s takým pojmom tracheje, čiže trachej. Znamená vzdušnice, čiže trachej, ústroj pre dýchanie hmyzu. Uveď jeden význam valí hnoja pre živý svet. Ak sa stravuje týma výlučkami, tak vidíme, prečo on významný pre živý svet. Prečo ho toľko Egypťania, na tí Egypťania toľko aj stotožňovali, prečo taký významný pre živý svet. A evo, to je taký najdôležitejší význam, ako aj mravce, čo čistia prírodu, tak aj valihnoj znamená, taktiež čistí prírodu, znamená. On prakticky na ten hnoj odnáša do chodbičkov a potom slúži mu to ako potrava na ten spôsob. Aj pôdu činí úrodnejšou isto, znamená, valihnoje môžeme u nás stretnúť, znamená, ďakujem nemu, máme úrodnejšiu pôdu. Prečo starí Egypťania vyzdvihli tohto chrobáka medzi bohov a poctievali ho ako boha slnka? No, troška tak ideme teraz na dejiny, znamená dejepis. A odpoveď je práve táto. No, keďže guľvočka s výlučkou bola rovnaká guľatá ako slnečná guľa na obzore, obidve ich stotožňovali, znamená. Znamená, tento chrobák si urobí malú guľvočku z tých výlučkov cicavcov a do nej znáša vajíčka. Keď sa vyliahnú larvy, znamená, krmia sa z jej obsahu. Takéto správne Egypťania chápali ako kozmický symbol. Znamená, on bol nejakým kozmickým symbolom. Zaujímavý taký hmyz. Výkal, ktorého cicavca ľúbia valihnoje v Egypte a ktorého u nás, tak vidíme, čo patrí do tých cicavcov, znamená, odpoveď nám by bola, v Egypte máme takéto cicavce, ktoré sa výborne adaptovali na život v púšti, to sú znamená ťavy. A u nás, znamená aj u nás môžeme nájsť taktiež valihnoje a to sú napríklad hovedá. Boha slnka predstavovali ako sokola. Uveď tri príklady adaptácie tohto živočícha. Tak vidíme, ako sa to sokol, znamená orol, prispôsobil na život, znamená na životné stanovište. Čo to má orol? No, má ostrý zobák, znamená, ktorým trhá potravu, výborný zrak, ktorý môže spozorovať potravu z veľkej výšky a pazúriky, znamená, ktorými chytá na tie hlodavce. Prchnutie znamená ako adaptácia na vysoké teploty, čo je to prchnutie, znamená jav, keď odhadzuje staré périe, znamená a rast nového péria a páperia. Aj aerodynamický tvar tela, znamená, ktorý je prispôsobený, aby ľahšie prechádzal cez vzduch. Ako sa škorpión, čiže šťúr, adaptoval na život v púšti, znamená, vidíme tento článkonožec, ako sa adaptoval, evo tu môže byť aj jedna z odpovedí, alebo táto tu odpoveď znamená, a tak vidíme, čo by to bolo. Znamená, má tu jedovatú žľazu pre rýchle zabíjanie koristi, aj taktiež znamená, má také klepetá, ktorýma chytá znamená, potravu a vonkajšiu kostru, znamená, vonkajšia kostra chráni telo pred vysýchaním, znamená, ako čo majú skarabeusa, tak aj u šťúra, čiže škorpiona, isto máme tú vonkajšiu kostru. Pri mumifikácii nám odstraňovali sa všetky ústroje z tela, okrem srdca a obličiek. A tak vidíme, ktoré by boli úlohy znamená, týchto ústrojov. Tak uvedieme aspoň jednu úlohu ústrojov. Mumifikácia alebo balzamovanie, o tom vám troška učiteľ diepisu povie viacej.
Srdce nám má úlohu pri pumpanie krvi po tele, znamená jeden taký dôležitý ústroj, ktorý je jedna pumpa, znamená, ktorý pumpa krv po celom našom tele spolu s výživnými látkami, aj plynami. Obličky, ústroj pre vytváranie moču, tak, a cedenie krvi od škodlivých látok. Patrí do vylučovacej sústavy obličky a srdce znamená do obehovej sústavy. Ako sa rastlina akácia chráni od bylinožravcov? Evo takúto rastlinu môžem nájsť aj púšťových oblastí. A znamená, ako sa ona chráni od bylinožravcov, vidíme na tomto obrázku, že na stonky má trnie, znamená, ktoré ju chráni od bylinožravcov. To je adaptácia na prítomnosť nepriateľa. Čo je predstavené na tomto obrázku? Znamená, vidíme tu nejakú brojami 1, 2, 3, 4. Znamená, čo by to bolo predstavené? Vidíme tu vajíčko, larvu, vidíme kuklu aj dospelého jedinca. Čo by to bolo predstavené? A tak potom isto aj u hmyzu máme, znamená, to je vývin hmyzu. Tak? Aj to ste sa rozprávali na štádium vývine hmyzu. Aj nakoniec máme jednu úlohu, ďakujúc ktorej nám pokúsime sa poviazať biológiu s matematikou, nám je troška taká ťažšia úloha. Ak dnes existuje okolo 8 miliard ľudí na Zemi, znamená, ak sa vie, že sa počet obyvateľov posledných dvoch storočí zväčšil 8-krát, koľko mala Zem obyvateľov pred 200 tými rokmi? No, probujeme poviazať nám trocha biológiu s ešte takou ťažšou vedou, a to je matematiku. Odpoveď nám, ak ste porozhodovali nám na otázky, je 1 miliarda ľudí. No, vidíme, že pred 200 tými rokmi bola 1 miliarda ľudí a za dvoch storočí, posle 200 rokov nám sa zväčšilo až 8-krát, teda počet ľudí veľmi, veľmi rýchlo vzrastá. Veľmi rýchlo vzrastá. Aj nakoniec znamená, čo by to boli adaptácie, znamená, to sú vlastnosti, ktoré umožňujú prežitie živým bytostím, znamená, kľúčom sú obstátia živých bytostí, sú to spôsoby prispôsobovania sa živých bytostí na podmienky vonkajšieho prostredia. Vravíme, že sú zapísané v génach, učili ste sa, ako sa živé bytosti adaptovali na život na pevnine, ako v vode, trochu sme si dneska zopakovali. A teraz by dal reč pána učiteľovi, profesorovi, kolegovi Miroslavovi Juricovi. Čo sa mňa týka toľko, ďakujem za pozornosť. Majte sa mi dobre, dovidenia. Milí žiaci, pokračujeme teraz s dejepisom, ako čo môj kolega aj nahlásil, a verím, že vám táto hodina bude zaujímavá. Staroveký Egypt vidíme, čo sa týka polohy, vidíme veľmi významná pre staroveký Egypt a aj dnešný, súčasný, je rieka Nil. Nachádza sa, vieme, ako aj v minulosti, aj v súčasnosti v severovýchodnej Afriky. Je to púšťová oblasť, okrem tých oblastí okolo rieky Nil. A vidíme tu, znamená, ako tá rieka Nil, znamená, prechádza, a vieme, že je to veľmi významná rieka aj pre zjav civilizácie starovekého Egyptu, lebo dávala úrodnú pôdu. Samozrejme, ďakujúc úrodnej pôdy, tam sa zaoberali aj spoľnohospodárstvom, pestovali rôzne zeleniny. A vidíme, čo sa týka rozdelenia Egypta, bol dolný Egypt v delte Nila a horný Egypt. Vidíme, kde je dolný, kde je horný Egypt. Pamätáte sa, spracovali sme. A verím, že táto spoločná hodina biológia, dejepis a tie adaptácie na životné prostredie a staroveký Egypt, že si vy to poviažete a že vám zostane tak v pamäti. Vidíme horný Egypt, mesta tu boli Teby a údolie kráľov. To je tá južná časť. A vidíme dolný Egypt, to je severná časť pri delte Nílu. Mesta tu boli Memphis,
a samozrejme aj Gíza, kde sa tie známe tri pyramídy pri Gízi. Vidíme, vládca Egypta, neobmedzený vládca bol faraón a považovaný bol za Boha, čiže božské úcty mu museli dať jeho podaní. Vidíme, to sa jeho symboly, oznaky moci, berla a cep. A vieme, že okolo 3000. roku pred našim letopočtom faraón Menes zjednotil horný a dolný Egypt. On bol ináč panovník horného Egypta. Čo sa týka náboženstva, vieme, že oni mali politeistické náboženstvo, čiže verili do viac bohov. A vidíme, tu sa znázornené tí najvýznamnejší bohovia. Najvýznamnejší, čiže hlavný z nich, najvyšší boh, bol boh slnka, čiže Ra alebo Re. Vidíme jeho znázornenie. Samozrejme, na čom spomenúť aj Anubisa, boh posmrtného života a mumifikácie. Tu môžeme si troška aj látku poviazať aj s biológiou, lebo ďakujúc mumifikácii, čiže bazumovaní, Egypťania sa zoznámili s vnútornými orgánmi v tele človeka a na aký spôsob oni fungujú. Isis, bohyňa materstva, manželstva, uzdravovanie a mágie. Vidíme, v náboženstve starí Egypťania verili do záhrobného života, čiže života po smrti, a preto pre svojich panovníkov, faraónov, stavali pyramídy. A vidíme tu znázornenie tej pyramídy. Vieme, že lokality tých pyramíd, dnes je okolo 80 zachovaných tých pyramíd, je v údolie kráľov a v Gíze. A vidíme šematický príklad, ako to vyzerala tá pyramída, čiže hrobka pre faraónov. To sa tie známe pyramídy v Gízi. Znamená, je to najväčšia, čiže veľká Keopsová pyramída, 146,6 metrov je vysoká. Dlhý čas v dejinách ona bola najvyššia stavba na svete. Potom máme Kefrenovú a Mikerinovú pyramídu. Nedaleko v Kaira sa nachádzajú. A vieme, že aj Sfinga, ona predstavovala ako strážkyňu pyramídy. Vidíme, ako je ona znázornená s telom leva a s faraónovou hlavou. Najznámejšie z pyramíd bola Djoserova pyramída, to bola prvá stupňovitá pyramída, ju zostavil známy architekta Imhotep, a samozrejme tu sa aj Keopsova, čiže Kefrenova pyramída a Mikerinova. Vidíme, to je tá prvá stupňovitá Djoserova pyramída, to je najstaršia zároveň pyramída. To vidíme tu Keopsovú pyramídu, 146,6 metrov bola vysoká, čiže aj je, aj dnes je zachovaná. Vidíme tu ďalšie pyramídy, pyramída so Sfingou. A samozrejme veľmi významné pre kultúru starovekého Egypta bolo ich písmo, ktoré bolo obrázkové. A samozrejme dlhý čas ľudia nevedeli rozlúštiť a čítať to ich písmo, až kým 1822. francúzsky vedec Champollion nerozlúštil to písmo a ďakujúc nemu môžeme dnes čítať hieroglyfy, čiže ich písmo. To vidíme, tu sa to tie znázornenie A, bol znázornený súb, B, slovko B, noha a tak ďalej. To je ten vedec, čo som ho spomínal, Jean-François Champollion, francúzsky vedec. A na základe rozetovej dosky on rozlúštil to písmo. Prečo? Vidíme, hieroglyfy boli na tej rozetovej doske horu, v strede bolo demotické písmo a dolu bolo gréština. On zistil, že je to istý text a na základe gréčtiny a demotického písma, ktoré už vedeli vedci,
on rozluštil tie hieroglyfy a ďakujúc nemu môžeme dnes čítať aj hieroglyfické písmo. To je ten kamen z Rosety. Vidíme najvýznamnejšie veci, čo sa týka egyptských pojmov, je sarkofág, to je tá truhla, kde bol umiestnený mumificiraný faraón. Je to, ako to vyzeral ten sarkofág, vidíme, ako bol ozdobený nádherne, zo zlata samozrejme. Rakva, čo je truhla faraóna. A vidíme aj proces mumifikácie, bazumovanie a boh Anubis, ktorý sa tu zjavuje pri príležitosti toho bazumovania. Prečo to robili? Aby mumifikovali faraónov, aby uchovali mŕtve ľudské telo bazumovaním, aby zostalo aj na večnosť, aby mohlo žiť aj po smrti. Vieme, že faraóny, čože sa im súdilo, čože bolo to váženie duše, na jednej váhu bolo pero a na druhej srdce. A ak bolo srdce ťažšie od pera, faraón nebol dobrý, bol zlý, nemohol odísť do večného života. Posvetné nádoby to boli kanopy na uschovanie orgánov, vnútorných orgánov, tak, faraónov. A kartuša je pečat, vizitka s menom faraóna. Egyptské dynastie, vieme, že ich bolo úhrne 31. Najprv od 1. do 6. dynastie bolo obdobie starej ríše, starovekého Egypta, potom od 7. až po 18. bola stredná ríša a potom nastúpila nová ríša, kde Egypt mal najväčšie štátne územie. A potom nasledovali druhé dynastie, 25. dynastie bola čierni faraóni, takozvaná Nubijská dynastia. A najvýznamnejší faraóny, vidíme, tu je Achnaton, hlavné mesto Achtetaton, boh bol Aton. A on je faraón, ktorý prvý chcel zaviesť monoteistickú vieru, čiže vieru do jedného boha. Medzi tým neskôršie prichádza do revolúcii náboženstva a znovu sa Egypťania vracajú do politeistického náboženstva. Jedna známa faraónka to bola Nefertiti, to je jej známa bysta, a známy mladý kráľ Tutankamón, ktorý zomrel veľmi mladý, a jediná hrobka, ktorá dodnes je nájdená, nevylúpená od lúpičov, bola hrobka Tutankamóna, a ju vynašiel 1922. anglický archeológ Howard Carter. Vidíme, on sa stal faraón, keď mal len 9 rokov, obnovil politeistické náboženstvo, hlavné mesto bolo Téby. Vidíme, to je jeho tá hrobka s jeho pokladami, ktoré Howard Carter našiel. To je ten známy anglický archeológ a to bol jeden z najväčších objavov archeologických v 20. storočí. Ramzes II. Veľký v Novej ríše, to bol jeden z najsilnejších faraónov. A Abu Simbel je známy jeho pomník, tak? A vieme, že počas jeho Egypt bol jeden z najsilnejších štátov v starovekom svete. Dobil Numíbiu, Líbiu, Sýriu a vieme, že bojovali proti Hetitom a známa je bitka pri Kádeši. Eto, to sa tie scény z tej bitky pri Kádeši. Panoval veľmi, veľmi dlho, čak do 90 rokov a toto je jeho múmia Ramzesa II. To je ten pomník, čo som spomínal, viazaný je za Ramzesa II. Abu Simbel, nádherný, výnimočný. A čo sa týka vede, samozrejme, spomenúť na čím aj papyrus, to bol písací materiál, ktorý sa vyrábal z trstiny. Vidíme, ja som tu aj doniesol jeden príklad z papyrusom a on sa vyrábalo z tej trstiny, ktorá riasla na pobreží rieka
Nýli, vidíme, to je tá trstina, z ktorej sa vyrábal papírus, na ktorom najčastejšie sa písali texty. Vidíme, ako sa on, znamená, vyhotovoval ten papírus, sa skladal tak, z tých látkov, z toho papírusa a potom ďalší postup výroby papírusa. Stavby, samozrejme, pyramídy aj dnes patria do 7 divov antického sveta, ktoré jedine zostali a turisti majú príležitosť ich navštíviť a vidieť. Samozrejme, jeden z 7 divov antického svetu sa nachádzal v Egypte, to bol Alexandrijský maják, čiže Svätý Onyx. On slúžil za navigáciu lodí a jeho temeľ, pretože sa nachádzal v mori, je postavený zo skla a Egypťania boli veľmi známi po výrobe skla. Vidíme tu aj obelisk, vysoký monument tvare ihly s hieroglyfami. Egypťania boli známi aj obchodníci. A tu vidíme výrobu skla. Zaoberali sa aj astronómiou, známy egyptský kalendár. Vieme, že hviezda Sirius, podľa nej oni určovali ten kalendár a vedeli, kedy príde do záplavy rieky Nil. A Egypťania sa aj združovali spoločne, aby tie irigačné navlažovacie systémy vytvorili a preto je prišlo do zjednotenia starovekého Egypta. Samozrejme, veľké poznatky, a to majú teraz aj troška aj s biológiou poviazanú, mali aj z medicíne, vedeli určovať diagnostiku podľa výzeru oka, plombovali zuby v svojom čase a detailné poznatky mali o ľudskom tele. Vidíme tu niektoré tu z medicínskych tých nástrojov, ktoré používali v starovekom Egypte. A veľmi významné je, že veľmi dobrí boli aj matematikovia a veľmi dobre vedeli desiatkovú sústavu. A samozrejme, bez poznatkov z matematiky, z astronómie a druhých vied by nemohli zhotoviť také nádherné monumentálne diela, ako čo sa pyramídy, ktoré sa aj dodnes nachádzajú v Egypte. Milí žiaci, ja aj môj kolega vás pozdravujeme, verím, že vám táto hodina bude užitočná a že úspešne zdoláte tento 5. ročník a vidíme sa na 7. ročníku, čiže v 6. ročníku, ale mám nádej, že v školských lavíc. Dovidenia, buďte pozdravení, majte sa dobre.